hydrogenáciou, čiže adíciou vodíka, teda redukciou. No v podstate tu musíte ovládať už samotné reakčné schémy. Ale nie je to také ťažké, lebo my už vieme, že hydrogenácia je adícia vodíka a v podstate využijeme všetko to, čo sme sa doteraz naučili. Takže Ačko, kyseliny acet octovej, dobre, to čo ešte neviete, tie názvy, to vám napíšem, pošlám potom aj vzorce karboxylových kyselín, aby som nezabudol, ešte heterocykly musím vám poslať. Takže už sa pomaly učte tie karboxylové kyseliny, lebo postupne prídeme na celú stať karboxylových kyselín a tam už je podstatné, aby ste ovládali názvy aj vzorce. No takže ešte raz, hydrogenáciou kyseliny acet octovej vzniká kyselina mliečna? Nie, pretože acet octová má 4 uhlíky, mliečna má len 3. No ako vyzerá kyselina acet octová? Takto, hej, takže jednoducho sa naučiť. Toto je kyselina acet octová. Hydrogenáciou, čiže adíciou vodíka plus H2, kde sa naviažú vodíky? No a na oxoskupinu, túto. No a dostaneme hydroxykyselinu. Sice kyselina mliečna je tiež kyselina hydroxykyselina, tak, ale je trošku iná. Toto je... Počkajte, takto. Máme 1, 2, 3, 4 uhlíky, takže je to kyselina oficiálne 3 hydroxy butánová. Kyselina butánová je kyselina maslová, aj triviálne hovorovo. Maslová. No a spomínaná kyselina mliečna vyzerá takto. CH3, CH, OH, COOH. Takže je to 2-hydroxypropánová. Hej, takže uhlík menej. Kyselina 2-hydroxypropánová. Takže toto je kyselina mliečna. No dobre, takže tým pádom nie. Hydrogenáciou eténu vzniká etán, samozrejme. Čiže etén je CH2 dvojitá väzba CH2, adícia vodíka, čiže plus H2, dostaneme etán. CH3, palička CH3, je to ono. Ďalej, hydrogenáciou parabenzochinónu dostaneme rezorcinol, dostaneme hydrochinón. No ako vyzerá parabenzochinón? Pozor, chinóny nie sú aromatické látky, sú to cyklické, nenasýtené diketóny. Hej, toto je parabenzochinón. Pozor, tu si pamätajte, lebo ešte bude v teste niekoľkokrát takáto otázka. Navyše aj mnohé biologicky významné látky práve fungujú na spätnej reakcii premeny parabenzochinónu na hydrochinón a naopak. Takto funguje napríklad koenzym Q10, vitamín E, vitamín K, no a ešte tie derivaty koenzymu Q. Som povedal koenzym Q10 hlavne, ale Ečko napríklad takto funguje vitamín E a vitamín K práve na takýchto reakciách spätných. Takže parabenzochinón sa redukuje na hydrochinón. A to už je aromatická látka. Takže toto je hydrochinón. Čiže nie. Ďalej, Dčko. Redukciou, čiže hydrogenáciou propanálu vzniká N-propanol. Je to tak? Takže toto je propanál, aldehyd od propánu. Plus H2. Toto zredukujeme, no a dostaneme propanol. To N znamená úvodzovka, že normálny, hej, čiže ten klasický lineárny N1-propanol. Takže toto je ten N-propanol, čiže propan 1-ol. N-propanol. Takže áno, ďalej Ečko. No toto asi už ešte nie. Posunieme sa ďalej. Kyseliny butendiové dostaneme kyselinu jantárovú. Áno.
Takže opäť taká trošku bifľovačka, toto je kyselina buténdiová, ktorá má dve formy, malínová alebo fumárová. Teraz si to nešpecifikujú, takže necháme to takto. Kyselina buténdiová. No a redukciou, čiže hydrogenáciou kyseliny buténdiovej dostaneme kyselinu butándiovú a to je jantarová. Medzinárodne sukcinát. Keď budete mať biochemiu o rok, dva roky, tam budete skôr používať tie latinské pojmy, hej? Takže nie jantarová kyselina, ale sukcinát. Čiže kyselina jantárová. Tak. Čiže áno, vzniká. Ďalej Ečko. Hydrogenáciou kyseliny malínovej vzniká kyselina buténdiová. Malínová je cis forma kyseliny buténdiovej. To je jedna tá istá látka, takže nie. No ale sme to mali čierne na bielom, ako sa hovorí. Tak si to ukážeme. Čiže kyselina toto je kyselina malínová. No a malínová je vlastne cis forma kyseliny buténdiovej, takže ide o jednu na tú istú látku. Buténdiová. Dobre, takže nie. Ďalej Gčko. Hydrogenáciou kyseliny pyrohroznovej dostaneme kyselinu mliečnú. Je to tak, prebieha to aj v ľudskom organizme. Pri intenzívnej svalovej práci v anaerobných podmienkach. Jednoducho organizmus nestačí príjmať kyslík, aby aerobne, čiže pri prítomnosti kyslíka odburával kyselinu pyrohroznovú na acetylkoenzym A, následne na dýchacom reťazci spaloval vodíky, tak jednoducho dočasne ten pyruvát kyselinu pyrohroznovú spätne zredukuje na mliečnu. A uchováva to. Vo svale takýto režim môže prebiehať maximálne 20 sekúnd. Čiže je náhoda, že šprint maximálne trvá 20 sekúnd. To je 200 metrov, hej, ty, myslím, profesionálni šprintery. Skúste niekedy vyskúšať, koľko vydržíte behať, šprint, alebo bicyklovať, alebo korčulovať. Čo najrýchlejšie. 20 sekúnd, koniec. Viac nedáte. Hej, takže trénovaný človek, nech by bol akýkoľvek, maximálne môže ísť v takom tvrdom 100% anaerobnom režime maximálne 20 sekúnd, potom skolabuje. Skončil. Musí sa nadýchať poriadne. No takže toto je kyselina pyrohroznová, tzv. Pyruvát. Pyrohroznová. Redukciou, čiže hydrogenáciou, dostaneme laktát, kyselinu mliečnú. Preto napríklad najväčšia chyba, keď máte svalovku, že ste dlhší čas necvičili a to preženiete, tak netreba sa váľať v posteli, aké to je bolestivé, nepríjemné. Naopak, treba prekysličiť organizmus a ten laktát spáliť. Takže najlepšie sa hýbať, nejaké prechádzky, ľahká cyklistika, plávanie napríklad, na to preč zo svalov. Hej, nech ten laktát sa spáli čím skôr. Čiže kyselina mliečna. Kyselina mliečna. No také nohy, keď cvičíte, tak to vám drží aj týždeň. Sa to odbúra. Takže drží sa, no, sviňucha, ten laktát. Takže Gčko je správne, no a Hčko, kyseliny jablčnej, hydrogenáciou kyseliny jablčnej dostaneme kyselinu vinnú. Nie, pretože, ukážeme si to. No, jablčná vyzerá takto. Je to kyselina 2-hydroxybutándiová. Jablčná sa nazýva malát, to všetko budete mať. Hej, takže kyselina jablčná. No čo myslíte, kde je? V akom ovoci? Že by jablka? Hej, čiže kyselina jablčná. Čiže malát. No a kyselina vinná, to sa už pýtať nebudem. No napríklad s kyselinou vinnou narábal nikto iný ako Louis Pasteur, veľký biochemik. Zoberte si takú srandu. Keď prišiel Louis Pasteur
pred 200 rokmi s teóriou, že choroby spôsobujú neviditeľné malé tvory, hej, mikroby, tak skoro dobre, že ho neupalili. To mal šťastie chlapík, že už bolo 19. storočie nejaké 15. Hej, Giordano Bruno zaplatil životom, to upalili. Ten musel dokonca odvolať, jak sa volal, Galileo Galilei, svoje učenie. Tak Pasteur mal šťastie, že to bolo nejakých 200-300 rokov neskôr, ale tak ho mali za bludára, že cvok, chceli ho vylúčiť, že to keď videl choroby spôsobujú nejaké mikroby. No a mal pravdu samozrejme. Kysnutie kyslej kapusty, mlieka, choroby a tak ďalej. Všetko prenášajú tie malé mikróby, buď vírusy alebo baktérie, takže toto je kyselina vinná. No a čím sa líši kyselina vinná od kyseliny jablčnej? Jednou hydroxylovou skupinou. Čiže by sme vedeli povedať ten pochod premeny jablčnej kyseliny na vinnú? Áno, hydroxylácia. Hej, čiže keby sa chcela jablčná kyselina jednokrokovo premeniť na kyselinu vinnú, musela by podľahnúť tzv. Hydroxylácii, čiže naviazaniu OH skupiny. Ale žiadna hydrogenácia, čiže adícia vodíka to nie je. Dobre, Ačko je nesprávne. Správna odpoveď je Bčko, Dčko, Ečko a Gčko.